Nazdyš, tu je Madfighter a ja vás vítam pri novom videu. No a v tomto videu sa pozrieme na figurky Avatara, čiže Neytiri a Jakea Sullyho. No a keď sa vám film páčil, teda už tretí v poradí o Avatarovi, tak samozrejme mi to napíšte do komentára, či sa vám páčil, lebo mne sa ako páčil dosť. No len čo by som vytkol tomu filmu, sa mi zdalo, že ako keby to bolo spojenie jednotky a dvojky, že vlastne tej vody tam mohlo byť trošku menej a ja by som sa na Cameronovom mieste, teda akože nechcem udrovať, áno, ale toho miesta, alebo toho sopečného ostrova, kde žili tí noví teda ľudia, ten nový kmeň, ktorý sme videli, ktorého vodkyňou bola Varang, no tak vlastne ja si myslím, že toho tam malo byť oveľa viac. Určite sa so mnou stotožníte. No a čo ešte vám chcem povedať je, že figurku Jakea som kúpil na Big Bad Toy Store a Neytiri som kúpil na amazone.com a bol to už posledný kus, čiže som mal šťastie. Môžeme sa ešte pozrieť na balenie, v ktorom sa nachádzajú tieto figurky, teda v tomto sa konkrétne nachádza Jake Sully. No a myslím, že dizajn škatule je dobre dizajnovo spracovaný, no a vidíte, že ešte k figurke sa dá dokúpiť ešte aj tvor, na ktorom vlastne táto figurka môže sedieť. No a čo je zaujímavosť, tak toto nás zaujíma asi najviac. Čiže keď zasvietime UV svetlo, tu je to Black Light Glow a špeciálne pre toto video som si aj kúpil baterku s UV fialovým svetlom. Takže keď sa pozrieme na figurky, tak môžeme toto svetlo použiť a vidíte, že by sa tam mali objaviť jednotlivé také žiarivé bodky, ktoré majú vo filme na sebe všetci Naviovia a teda aj Avatari, hej. Tak a môžeme prejsť na figurky. Tak, čo si môžeme prvé všimnúť, je to, že tie figurky sú veľmi detailne spracované. Aj keď sa pozrieme na tvár Jakea Sullyho, tak si môžeme všimnúť, že sa dosť podobá táto figurka aj na tú reálnu postavu z filmu. No a vidíme, že aj vojenskú vestu. Sem sa potom dá vsunúť aj malý nožík. No a aj keď sa pozrieme na tie vlasy, tak si môžete všimnúť, že sú tam také ako keby zapletané vrkôčiky. A môžete si všimnúť, že vlastne aj s chvostom sa dá hýbať. Takže myslím si, že tento Jake je veľmi dobre spracovaný a máme tu vlastne aj vysielačku, s ktorou sa dorozumievajú. Veľmi pekne spracovaná figurka. Dobre, tak to by sme mali k Jakeovi. Stoj. Hopla, počkať. No a potom tu máme Neytiri. Tá je tiež veľmi pekne spracovaná. Ako si môžete všimnúť, že sa jej aj pery lesknú, aj oči. Čiže použili na to
nejakú inú farbu, že táto je vlastne taká matná, čo má na tvári a táto je už taká, tá farba, čo má na nose a na perách je taká lesklá, čiže úplne krásne spracovaná figurka. Samozrejme tu máme tiež vysielačku, s ktorou sa dorozumievajú. A áno, veľmi detailne spracované. Potom ona púzdro na nožík má tuto v spodnej časti, si môžete všimnúť tu. No a tiež, čo sa týka vlasov, no zameraj, dobre. Čo sa týka vlasov, tak tiež veľmi detailne spracované. Takže McFarlane Toys odviedli výbornú prácu. Čiže táto Neytiri sa dosť podobá tej, ktorá je aj vo filme. Vidíme, že tuto pekne si môžeme všimnúť pierka, stále mi to zameriava na Jakea. A možno si môžete tuto všimnúť, že tam má také malé bodky. Čiže to keď zasvietime, potom trošku zhasneme svetlo a potom sa môžeme aj pozrieť na to, že ako tie bodky, tie jednotlivé body na nich svietia. Asi toľko k vzhľadu týchto figúriek. A môžeme sa posunúť ďalej. No, stoj. Teraz sa môžeme pozrieť na jednotlivé bodky, ktoré sa nachádzajú na figúrkach. Tak asi zhasneme svetlo. No a teraz vlastne môžete vidieť tie jednotlivé body alebo tie bodky na tejto figúrke. Akože musím povedať, že aj toto je veľmi zaujímavá vec, ktorú McFarlane, teda spoločnosť McFarlane Toys vytvorila na tejto figúrke, čiže veľmi zaujímavé. No a toto je ešte lepšie. Super. Krásne je to tam vidno, tie jednotlivé body. Veľmi precízna figurka, aj jedna, aj druhá. Môžeme prejsť k jednotlivým doplnkom alebo príslušenstvu týchto figuriek. Ako si môžete všimnúť, že týchto komponentov nie je tak moc. Ja som zvyknutý, teda čo sa týka aj množstva tých jednotlivých vecí. Napríklad, čo sme mali Deadpoola, tam tých vecí bolo požehnanie, tam mal ruky, oči, zbrane, strašne veľa vecí tam bolo. Tak bez ďalších rečí si môžeme zblízka poobzerať tento samopal. Vidíte tam aj, že kov napríklad v jednotlivých nejakých detailoch presvítá cez farbu, čiže čo je veľmi taký dosť dobrý detail a čo vlastne môže naznačovať, že tá zbraň je mnoho používaná a teda Jakeovi áno dobre slúži aj vo filme a veľmi akože pekne spracované. Ešte čo by bola sranda, že keby tuto v tom scope, ten scope, čo je tu hore, tak kebyže je taký priesvitný, že by tam bola taká čierna šošovka, ale to už by som moc chcel. To možno keď vám poviem, že takéto ešte detailnejšie figurky vyrába Hot Toys a to sú 30 cm figurky, tie stoja približne cca nejakých 400-500 eur, čo už je celkom dosť veľká položka. Dobre, potom tu máme sekerku. Tá vyzerá tiež veľmi detailne a prepracovane. To lámanie toho, by som mohol povedať, nejakého kameňa. Vlastne hlavne aj tie domorodé kmene si vyrábajú vlastnoručne jednotlivé zbrane a pracovné nástroje, tak je to aj v tomto prípade. A potom tento opracovaný kameň je pripevnený šnúrkami, teda nejakým povráskom, aby to držalo, šnúrkami, povráskom. No a potom tu máme akúsi koženú výstelku,
kde vlastne ten avatar, teda vlastne ten Navi alebo Jake to uchopia a vlastne týmito povrázkami je ten opracovaný kameň pripevnený k rukoveti. Veľmi akože pekne spracované. Potom tu ešte máme takýto malý nožík a môžete si všimnúť, že aj tá rukoveť toho nožíka, vidíme to? Áno, teraz to vidíme. Tá rukoveď nožíka vlastne tiež má na sebe nejakú textúru. Tento nožík môžeme dať Jakeovi do tohto malého púzdra. Asi takto. Pekne tam sedí. No a môžeme ísť na komponenty Neytiri, čiže máme tu jej povestný luk, máme tu aj šíp. Čo trošku sa mi nepáči, že nie sú ešte zvlášť šípy, že by sme mohli nejaké iné pózy z Neytiri robiť. Čiže čo sa týka tých šípov, sú len takto pripevnené k luku. A čo je ešte jedna vec, čo sa mi nepáči na tomto luku, že nie je tam tetiva. Čo si môžeme všimnúť, že vlastne je to len také drevo a ten šíp je vlastne len tak pripevnený k tomu luku. Čiže to by som tak vytkol spoločnosti McFarlane Toys. Potom tu máme ruky, čiže u Jakea máme iba tie dve, ktoré má nasadené a tuto máme vlastne ruky. To je, myslím, že na nôž, áno, a toto je, ako som už povedal, že keď vystreluje šíp. Akože tiež veľmi pekne spracované. Potom je to môžeme nasadiť, keď sa dostaneme k jednotlivým pózam. No a potom tu máme samozrejme aj nôž Neytiri. Tá čepeľ je trošku nejaká nešpicatá, že je tam trochu taký nános ešte farby a to sa dá napríklad so šmirglom alebo s nejakými klieštikmi sa to dá dať preč, ale myslím, že tie komponenty sú veľmi detailne spracované, hlavne čo sa týka tých Jakeových, ale vlastne aj ten look vyzerá, myslím, že dobre, ale hlavne by som sa prikláňal k tým Jakeovým zbraniam, že sú ešte lepšie prepracované. Prejdeme k pohyblivosti týchto figúrok. Tak keďže dámy majú prednosť, tak začneme Neytiri. Tak čo sa týka hlavy, tuto jej vlasy vlastne bránia, aby mohla zakloniť hlavu, ale môže ju zakloniť, teda predkloniť takto, no takto. Dobre, môže ju dať doprava, doľava. A čo sa týka rúk, máme tu tiež butterfly joint, ktorý, ako som už v predchádzajúcich videách zmienil, že môže tie ruky dať vlastne pred seba. No, toto ako si nefunguje, čiže môže ich dať vlastne len takto a vracajú sa naspäť. Čo ten butterfly joint u tejto figurky moc nezohráva akúsi významnú rolu, je to vlastne tam len tak. Takže to je asi také mínus, čo som našiel na tejto figurke. Si posvietime viac, dobre. No a ďalej máme tu aj ohýbanie ramien. Potom sa môže aj takto ohnúť ruka, až takto. Potom samozrejme ohýbanie zápestia. Áno. Potom tu máme hrudník. Môže sa až takto zakloniť. Potom môže sa predkloniť. Tu máme nejakú chybičku. Tiež
vám to trošku vyčnieva. A ako si to... No, dobre, ide to naspäť, už som sa bál, že nepôjde. A môže s trupom vlastne takto hýbať. A to bolo trochu čudné. Dobre, no a čo sa týka nôh, môže ju dať maximálne takto. Samozrejme môže ju ohnúť v kolene. Áno. Potom, čo sa týka členku, ten je akýsi členený na viac častí, čiže môže tú nohu takto ohnúť a až takto môže, to vyzerá trošku čudne, čakať, aby nám to zaostrilo, dosť čudné, a tak fajn. Potom samozrejme počkať do bokov sa dá. Máme tu tiež takú chybičku. Dobre, a môže to takto ohnúť. Tak u Jakea je vidno, že už je to taká viac pevnejšia figurka ako v prípade Neytiri. Tak čo sa týka zaklonenia hlavy, tak tiež vlastne tam zavadzajú vlasy, takže moc zakloniť hlavu nevie, ale môže ju aspoň takto predkloniť. Akože moc tá pohyblivosť hlavy je obmedzovaná tými vlasmi, a tak to mi moc nevadí. Potom ju môže dať doprava, doľava. Potom tu máme tiež butterfly joint. Neviem, či tu má to tiež nejaký význam, ale tak myslím, že keď sa pozrieme takto, tak tú ruku vie dať oveľa lepšie pred seba ako Neytiri, takže to je už vylepšené trochu v tomto prípade. Dobre, potom samozrejme môže ruku ohýbať aj v tejto časti. Takto. No a potom samozrejme predlaktie a môže aj hýbať rukou. Potom tu máme hrudník, ešte takto, že sa môže zakloniť, to som asi mocno zaklonil, pardon. Čiže takto. Potom predkloniť a môže takto otáčať, áno, čiže tiež veľmi pohyblivé. No a čo sa týka nôh, tak tie môže dať takto dopredu. Potom u Neytiri som to neukazoval, ale to bude asi podobný prípad, že vlastne tú nohu, že vlastne toto mu tu prekáža, môže dať len takto a môžete si všimnúť, že je to tam akési také gumené, že nie je to úplne fixné, čiže môže ju dať až takto, čiže nejak sa to nevzťahuje na to, že by to bolo nejaké pevné. Takže to je, myslím, celkom dosť dobrá vec. Sa to vráti naspäť, áno. Dobre. No a ešte takto vie ohnúť koleno. Čo sa týka členku, tak tu už máme niečo iné. Vie ho dať aj takto. Potom, počkať. To sa nejak moc otáča toto. Dobre, čiže takto ju môže dať. Potom takto. To je tiež trošku čudné, nevadí. A samozrejme môže ohnúť špičkou nohy. Dobre, môžeme prejsť jednotlivým pózam týchto figuriek. Teraz by sme mohli začať pre zmenu Jakeom. Neytiri, prepáč. Dobre. No a keďže Jake má iba túto jednu sadu rúk, ktoré má na sebe, a potom má len tieto komponenty, tak k tejto ruke môže držať samopal, aj to hneď vyskúšame. Počkať chvíľku. Áno.
alebo až sem. Nie. Sem. Toto je trošku ťažšie. A ešte vlastne môžeme ten prst dať takto, áno, super. Vidíte? Pekne tam ruka sedí. No a vlastne, čiže ten butterfly joint nám umožňuje, že môže ju dať takto a touto druhou rukou môže chytiť zbraň, počkať chvíľku. Čiže môže takto držať zbraň. Myslím, že dosť dobre to vyzerá. No a keď túto ruku dáme preč, tak vlastne môžeme mu dať tú ruku aj takto, že ju ohne a môže ju mať len takto. A potom ešte samozrejme môžeme mu dať aj ruku sem, môže mať takto napríklad. A môžeme vyskúšať aj takú jednu vec, že si klakne, čakať, čo je to moc pevné, alebo skôr asi touto nohou si klakne. No. Dobre. Môže si ohnúť aj, áno, to je dobré. Juj. No dobre, nejde to tam, nebudem to riskovať, že si odlomíme palec, už trošku sa nám to poškodilo, nevadí, radšej to tam nebudeme dávať. Dobre, bude ju mať len takto. Nechcem riskovať, že by sme mu odlomili palec, by sa mi nepáčilo. Čiže takto. Potom môžeme vystriedať za tomahawk. Čiže takto asi. Ide zaútočiť na Kváriča. Dobre. A ešte tu máme nožík. Ten pôjde asi tiež a dáme mu ho sem. Čiže to tiež vidíte, ten butterfly joint nám pekne zohráva tú úlohu. Môžeme ohnúť. Čiže takto. Môžeme si ho takto priblížiť, aby sme videli detailne. Čiže do tejto ruky pôjde luk. Táto ruka je trošku labilná, neviem prečo. A však vlastne, keď už to bol posledný kus, tak to je pochopiteľné. Väčšinou tak býva, že už je trošku také nekvalitné, ale tak nevadí. Alebo skúsim dať luk do tejto ruky. A túto jej vystriedam. To pôjde. Fúha. Počkajte momentíček. Dobre, bojovali sme trošku dlhšie s tou rukou, kým pôjde preč, ale dosť ťažko sa to dávalo preč tá ruka. Takže toto nám pôjde ľahšie. Vyzerá to tak. Áno. No vlastne môžeme takto. No vidíte teraz. Teraz škoda, že teraz je škoda, že tam nie je tá tetiva, inak by to bolo super, že by ju
ten look takto namierila, áno, to by bola dobrá, ale aj myslím, že aj toto je, zase mi to odpadlo, áno, tak, to myslím, že pekná póza. No a ešte tu máme aj nožíček, ktorý môžeme dať sem, že tam pôjde bez problémov. Čakať, nech nám sa vyťahuje. Dobre, čiže vidíte pekne, že takto nám tam ten nožik pekne sedí. Dobre. Tak a toľko asi k týmto dvom figurkám. A čo sa týka takého záverečného hodnotenia, môžem povedať, že sú to veľmi detailne spracované figurky, ako aj na nejaké malé chybičky sú veľmi dobre a detailne spracované. A dajte mi vedieť v komentároch, či sa vám toto videjko páčilo. Toto už máme vlastne tretiu časť akčných figúriek a môžete mi napísať, či sa vám táto séria zatiaľ páči. A nezabudnite mi dať lajčík a keď ste tu niekto nový, môžete mi dať aj kľudne odber, ak sa vám moja tvorba páči. A už môžem povedať len nazdyš.